Milé Slovenky, vážni Slováci, včera, vo štvrtok 6. februára, sa v Hontianskych Tesároch uskutočnilo prerokovanie zámeru výstavby spaľovne tuhého komunálneho odpadu, ktorý sa má do tejto spaľovne dovážať až zo vzdialenosti 100 km, teda až z Budapešti. Na tomto prerokovaní som sa zúčastnil a k prítomným, ale aj k zástupcom firmy, ktorá chce túto obľudnosť na juhu Banskobystrického kraja postaviť, som mal krátky príhovor. Dobrý večer, priatelia, lebo tu sme všetci priatelia, ktorí bojujú za to, aby tu nezničili našu domovinu, lebo iba o to im ide, o kšefty a im je jedno, čo tu zostane. Môj otec sa narodil v Krupine, moja starka celý život pracovala v Smaragde a v Rubíne, v Dudinciach. Ja som vyrastal v Tupej a na Markovke v Krupine a ja keď som sa dozvedel, že títo potkáni tu idú postaviť spaľovňu, do mňa vošlo 8000 V a hovorí si, ja spravím všetko, čo bude v mojich silách. Všetko, aby to tu nebolo. Im je to jedno, oni to postavia, budú na tom ryžovať a ľudia, vy tu budete mať peklo zo života, nám zničia tento krásny kraj, z Vartovky sa budete pozerať na komíny, toto je ich cieľom. Viete prečo, priatelia, viete prečo si vytipovali okres Krupina? Lebo je to jeden z najmenších okresov. Je tu strašne nízka hustota obyvateľstva. Oni si mysleli, že sa im nikto nepostaví na odpor, že keď tu nasľubujú kanalizáciu a cestičky a diaľnice, tak všetci padnú na riť a povedia, wow, chceme tú spaľovňu. Nie, my tú spaľovňu nechceme, aby sa zdvihnete a vypadnite, stane to. A priatelia, teraz trošku k tomu, čo tu odznelo. Okrem toho, že som bol predseda kraja, tak bol som aj učiteľom. A ja keď som videl, ako ten doktorko sa správa ku vám, ako vám tu prednáša, ako tretiakom na základnej škole, ako nejakým hlupáčikom, že vám ide hovoriť, že spaľovňa zlepšuje životné prostredie a že môžete ďakovať za to, že tu bude a že vlastne kvôli spaľovni vám postavia diaľnicu, tak ja som si myslel, že sme tu na nejakom školení, v nejakej osobitnej škole. Čo si to k vám dovoluje? Čo si to k vám tento človek dovoluje? A pritom vo všetkej tej propagande vám zabudol povedať tie najdôležitejšie veci. A viete, hovorí sa, že najlepšie nakoniec, ale ja tie najhoršie veci, čo oni zamlčali, musím aj teraz povedať, ako možno posledný, ale ja ich poviem. Aby ste všetci, keď sa aj tu budete odchádzať, mali v srdciach absolútne pevnú motiváciu nikdy nevzdať tento boj proti tejto nechutnej spaľovni. Prvá vec, priatelia, ktorú vám tento človek, ktorý sa vydáva za doktora, nepovedal, bola tá, že v tej spaľovni, okrem toho všetkého, čo tu bolo, sa budú spaľovať aj časti ľudských tiel. Že tam budú potratené deti, že tam budú amputované končatiny, že tam budú vlasy, nechty. V správe to je, ale tu v tejto prezentácii to nedali, aby sa ľudia o tom naživo nemohli dozvedieť. Lebo to by nikto z vás nechcel. Nikto normálne nechce, aby tu z komínov išli časti ľudských tiel. A druhá vec, o ktorej vám nepovedal, keď vám hovoril o Viedni, o Kodani, o veľkých európskych mestách, tak vám nepovedal, že my sme tu predsa na Slovensku mali realizovanú praktickú štúdiu takejto spaľovne, ktorá priniesla svoje výsledky a ľudia sa k tomu jednoznačne postavili. A viete, kde bola tá spaľovňa, priatelia? Viete kde? Priamo v Banskej Bystrici. U mňa doma v Banskej Bystrici, kde sa spaľoval odpad z Rooseveltovej nemocnice a v spádovej oblasti komína tej spaľovne bol mnohonásobne zvýšený výskyt všetkých typov rakoviny a všetkých typov respiračných ochorení. A to tu doktor túto vec nepovie. Nemusíme chodiť do Kodane, stačí sa pozrieť do Banskej Bystrice a v Banskej Bystrici sa x-krát pokúsili zastavenú prevádzku spaľovne obnoviť, ale tie
štúdie, tie výsledky boli tak jednoznačné, že už nikto nikdy si to nedovolil. Preto oni potrebovali ísť niekde do nejakej krupiny, aby to tu niekde medzi poliami a lesmi postavili, aby sa ľudia nebúrili. No však čo, však rakovina tu nejaká je, tak keď to stupne 2-3 krát, tak veď kto sa tu bude búriť a viete, do Košíc ani do Bruselu z krupiny hlas nezájde. Preto ak týchto humanistov chceme a máme zastaviť, tak ich musíme zastaviť tu, teraz a navždy. Iná možnosť nie je. A ja im to poviem aj za vás, ak dovolíte. Takisto ako vás pozdravuje pani starostka Stupej, ktorá tu chcela byť, ale mali deň zastupiteľstvo, tak ja im to poviem všetko aj za vás. Ak si myslíte, že som veľmi osobný, tak som, lebo ja to beriem osobne. Toto je aj môj kút milovanej vlasti, kde sme s predkami vyrastali. Toto je kút Slovenska, ktorú naši predkovia chránili pred Turkami, aby sme si uchránili do takej krásnej podoby, ako ju dnes poznáme. Starostovia, primátori vám tu dali odborné argumenty, ktoré hovoria o tom, že proste tá spaľovňa tu nemá miesto. Ale ja vám chcem povedať, že je tu ešte iný argument. Je tu argument srdca. A cez ten argument, vy potkaní, neprejdete, lebo vám to nedovolíme, lebo vy sem nepatríte a táto príroda, tento okres, tento región je známy svojou krásou, kúpeľmi, vinnými pivnicami, vinohradmi a nie nejakou prašivou spaľovňou. Podstatná však je úplne iná vec. Veľmi málo ľudí, veľmi málo obyvateľov nášho kraja, veľmi málo obyvateľov okresu Krupina o zámere postaviť spaľovňu v Hontianskych Tesároch aspoň niečo tuší. Takmer nikto o tom totiž nevie. Preto vás chcem poprosiť, aby ste, ak aj vy to cítite tak ako ja, že spaľovňa na odpad, ktorý sa bude voziť z Budapešti, tu nemá na Slovensku čo robiť, tak aby ste túto informáciu posunuli čo najširšiemu okruhu svojich známych, priateľov, spolupracovníkov, kolegov alebo rodinných príslušníkov. Bude totiž potrebné sformovať silný občiansky odpor, aby sme firmu napojenú na špičky súčasnej vlády, ak od tohto úmyslu sami neodstúpia, zastavili za každú cenu. Totiž ak tá spaľovňa už bude stáť, už bude chrliť zo svojho obrovského komína toxíny a jedy každý deň, už tým nič neurobíme. Ministerstvo životného prostredia im dalo už 3 povolenia. Na ďalšie čakajú. A keďže sú za tým veľké milióny, hovorí sa o investícii od 200 do 500 miliónov eur, tak aj silné úplatky, ktoré dokážu aj nemožné. V úvode prezentácie sa zástupca investora možno trošku periekol, keď povedal, že na Slovensku sa plánuje postaviť takýchto spaľovní až 5 a tá v Hontianskych Tesároch má byť akýmsi pilotným projektom. Ak pilotný projekt v Tesároch prejde, celé Slovensko bude zamorené nechutnými spaľovňami, ktoré budú spaľovať odpad z celej Európy. Priatelia, kto môžete, pomôžte ochrániť Slovensko od toho, aby sme sa nestali komínom Európy.